vás uviedla do deja, tak dneska má vegánska sekta stretnutie, takže niektorí z nás si usadíme za jeden stôl a spoločne sa budeme modliť k nášmu vegánskému bohu a budeme jesť tie najlepšie náhrady mesa, ktoré nám v našich vegánskych životoch tak strašne chýba. A ja samozrejme sa budem pokúšať zachytiť tento rituálny akt, keď sa zídu viacerí vegáni, možno viacerí ako desiatí na jednom mieste na kameru. And that is everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. Som na mieste 15 minút pred dohodnutým časom meetingu, takže socka, budem čakať. Že toľko vegánskeho syra som ešte nevidela. Čo ti dalo vegánstvo? Vegánstvo mi dalo nejaký taký väčší pohľad na svet, že sa nejaká mi otvorila oči a nejak som sa vedela pozerať na veci, ktoré predtým vôbec som nerozmýšľala, tak som začala rozmýšľať a tak som sa snažila niekomu porozumieť a napríklad aj z takej environmentalistiky, do toho som vždy bola, ale Energie, takže som prešiel na vegánsku stravu po nejakých dvoch týždňoch a spoznal som mnohých ľudí dobrých, som rád. Spoznal som nové jedlá, ktoré by som nevyskúšal ako vegetarián, som tiež rád. To sú asi také základné veci. Najpozitívnejšia zmena v tom živote, že zmena, keď si porovnáš. Ja si hlavne uviedomila, že kto som ja ako človek, pretože když som prišla na vegánsku, tak som bola taká hodne agresívna, ľuďom som sa to snažila vnútiť. A pak mi došlo, že vlastne tým sa nikam nedostanú a ľudí naslouchať tomu, když sme vlastne príjemní, pozitívni a dávam im vlastne tú možnosť, aby sami sa o to zajímali. A v tú chvíli som si uviedomila,
uvědomila, že já jako člověk jsem se i změnila počas toho veganství a i psychicky jsem se vlastně uvolnila a předtím jsem měla problémy různě s váhou, že jsem se viděla prostě velká, snažila jsem se nějak jíst málo a tak a díky veganství jsem se vlastně tak uvolnila a psychicky jsem na tom dobře, já jsem taková spokojená a hlavně jsem potkala hodně nových lidí, takže tak. Takže energiu, určitě energiu a nahráváme. Ano, nahráváme. S tím, že můžeme méně spát. Po 6 hodinách se cítím, jako kdybych spal 10 hodin. A mám více energie. Všiml jsem si aj pri cvičení, pri behu hlavně, že namiesto 2 km a bol som mrtvý, teraz dokážem bežať 8 km. A až tedy začínám cítiť, že som unavený. Idem cvičiť a na druhý deň nemám svalovicu vôbec, keďže sa najem tak, ako sa najem. A necítim sa ťažko, to je najdôležitejšie. Lebo keď som si dal, neviem, prezent, tak 3 hodiny som nevedel sa pohnúť a potreboval som spať. A teraz na gauči pred televízorom, po obedná pauzička. Teraz si dám šalát alebo niečo, proste risotto obrovské. Fakt, že obrovské a za 2 hodiny som znova hladný. Takže a žiadna ťažkosť. Žiadna ťažkosť. Takže asi to. No ja ti donesem ešte ten sír. Ja som mal takú zaujímavú skúsenosť, že asi rok dozadu som, to je jedno akým spôsobom, to není podstatné, na 3 mesiace, zhruba na 3 mesiace sa vrátil všetko. Mm-hmm. Že som začal z meso, vajíčka, mlieko, všetko. A cítil si? Začal som byť unavený, zloby ma začali bolať. Pohybnosť a taká vitalita, taká živosť. A ešte doteraz cítim, že si s tým trápim. Že vlastne vnímam, že k tomu vecom som sa musel vrátiť, že ak som prechádzal postupne, tak teraz to vidím, aké by mi to ukazovalo, že vlastne čo som si všetko musel prejsť postupne. Je taká pripomienka, alebo ja to nazývam, že taká utvrdzujúca odbočka. Hej, takže už by si to zase nemenil. Nestojí to za to zjesť znova nejaké meso alebo tieto veci? Určite to beriem ako dobrú skúsenosť. Áno? Aspoň vieš? Aspoň viem, ale už teraz už mi je to úplne jasné. Že mi to tak úplne tak ma to priklepilo, že to už ne. Ja viem. Ale humor vás nerobíš, tak? Teď pálíme palacinky, anásom a javorovým syrupom. Čo najlepšie prinieslo veganstvo do tvojho života? Pravidelnú stravu. Určite pravidelnú stravu. Viac sa staráš o to, čo ješ? Hej, viac sa starám. Mám takú zdravšiu stravu vyvaženejšiu. Tým, že sme nutení vlastne sa zaujímať nejak o tie vitamíny a tak, ako tak celé je to také vyvaženejšie, zdravšie. A sa lepšie cítim. Takže, čo ti dalo veganstvo okrem závislosti na YouTube každé ráno? Závislosť na Instagrame. Takže tak, no. A na banánoch. Přesně, mám banány k snídani, k obědu, přesně k večeři. Vyjednal to špenátové. Hej, mala si špenátové. Tak, dobré.
iba tak. Opakuješ. Nie, práve že to bolo výborné. Má strašný výraz teraz. Ona je laktovegan. Peter, aj ty nám povieš, že čo zmenilo vegánstvo na tvojom živote k lepšiemu? Ozaj piatok večer toto. Áno. Áno, po 3 hodinách spánku. No, ale to zmenila ona asi v tvojom živote, nie no, vegánstvo. V športe asi to, že oveľa rýchlejšie regenerujem. Proste stihnem otrénovať za deň, alebo za nejaký časový úsek, stihnem otrénovať oveľa viac ako predtým, lebo oveľa menej môžem stráviť času nad tým, aby som proste niekde oddychoval na posteli. Takže to je dosť veľká výhoda. A to vlastne asi živáš. Každému športovcovi ide o to, aby mohol čo najviac trénovať a čo najmenej oddychovať. Najlepší benefit, ktorý ti vegánstvo dalo do života? Určite to je perfektná stolica, perfektná konzistencia, pravidelnosť a ten zápach úplne skvelosť. Je na masaj. The more you know who you are and what you want, the less you let things upset you.